Milá má 4 a 3/4 roka a je to veľmi akčné, veselé, divoké dieťa. Šimi je veľmi vnímavý, bezstarostný, veľmi bystrý chlapec. Jedine, čo sa odlišuje od ostatných, je, že má kratšie ruky a nohy. Je to úžasné dieťa, podľa mňa inšpirujúce pre všetkých. Áno, Oskar je veľmi kamarátsky, veľmi taký pozitívny, ku všetkom pristupuje s takou pozitivitou, to sa mi na ňom páči. A k Jonatánovi, on je veľmi kamarátsky. Môj syn sa volá Miroslav, my sme z Ukrajiny. On je slobodomyselný a nezávislý, je veľmi kreatívny. Chceli sme, aby Šimi bol v rešpektujúcom prostredí, aby bol prijatý. A do nejakej škôlky chodím, musí deti chýbajú. Ale určite by to nezvládla v štátnej škôlke. Dôležité pre mňa bolo ešte, že Rozmanita sa snaží integrovať ukrajinské deti na Slovensku. Mila chodí domov oveľa láskavejšia, oveľa kamarátskejšia, oveľa viac rozmýšľa nad tým, ako rozmýšľajú a čo cítia ostatné deti a ostatní ľudia. Zásadne výrazne sa jej rozvíja fantázia a pozná ukrajinské slovíčka, vie po anglicky nejaké základy. Každý deň takmer nejaké nové písmenko sa naučila. Najmä v tých sociálnych zručnostiach sa veľmi posunul. Je pripravená sa aj podeliť, aj počkať, kým na ňu príde rád. Sebestačná začala byť v stolovaní. Prudký rozvoj jeho schopnosti. Rozumie a hovorí už po slovensky. Sú úžasne samostatní, lepšie vie komunikovať. Rozmanita mu v tomto naozaj pomohla. To si veľmi vážim, že vlastne ho naučili ovládať tieto emócie. Viac taká vnímavá voči jeho emóciám. Sa naučila tolerancii, veď škôlka sa volá Rozmanita. Že Rozmanita vlastne vychováva aj nás rodičov. Presne, ak som takto zvýšila hlas raz, tak na Oskara, tak on sa tak na mňa pozrel, že mami, prosím, buď láskavá. A to je presne o tom. To je slovo z Rozmanity, že? Áno, o tej láskavosti, akože ku všetkým a vždy. Základný princíp je, aby tá škôlka odrážala tú spoločnosť, aká je naozaj. Rozhodne sme nemali obavu, že by Milu kolektív v Rozmanite brzdil. Mali sme to skôr tak od začiatku nastavené, že wow, že koľko veľa vecí sa naučí Mila, keď tam budú také rôzne deti. Tá rodina je vťahovaná do toho procesu. Pri prijatí Šimona sa robili nejaké úpravy. Napríklad má nižšie zrkadielko, je tam nižšie umývadlo, čiže toto je ten rešpektujúci prístup. Úcta k dieťaťu. Takéto vzdelávanie sprístupniť deťom z rôznych rodín bez ohľadu na ich finančné zázemie. Ja som nikdy nevidel tak trpezlivé osoby, ako sú baby tuto. Detičky berú tak jednotlivo, že každé sa snažia rozvíjať v tom, v čom treba, alebo v čom sú dobré. Učia tie deti tomu, že inakosť je prirodzená a dobrá. A to tá Rozmanita robí, že dáva deťom priestor, že nájdi si kamoša, ktorého ty chceš naozaj. A nie, ktorého ti nadiktuje spoločnosť. Učiteľka mi povie, že vo voľných chvíľach je ochotná s ňou pracovať na nejaký limit. Aby som poslala materiály, ktoré preberáme na tej logopédii, ona je ochotná sa jej venovať. Ja som bol šokovaný, keď sme boli na jednom takom stretnutí. Janka vytiahla nové excelovské tabulky, že jak si ona proste sleduje, že čo sa mení a proste takú štatistiku o tých deťoch. Rozmanite, ale predovšetkým vlastne celej asi našej krajine by som prijal, aby sa stala Rozmanita vzorom pre to, ako má škôlka vyzerať. Keby ľudia pochopili, že to naozaj funguje a že to je premyslený koncept, aj to pomáha nám ako celej spoločnosti. A keby sa teda ten model mohol rozšíriť čo najširšie po Slovensku. A keby dostala šancu rozvinúť tie svoje koncepty zo škôlky vyššie, na školu základnú a potom možno ešte ďalej. Aby mala podporu zvonka. Rodičom deti v takej škôlke. A tých škôlok viac. Keby som mohla, tak by som aj poskákala trošku, ale radšej nie. Tak veľmi sa teším.